často ťa vidíme na obede s novinami v ruke a popri tom, ako obeduješ, tak čítaš noviny, nasávaš nové informácie, čiže nestrácaš čas. A to sa zase priznám, že áno, na obede už vlastne ani nenosím noviny, už si čítam opäť v telefóne, to je šialená zmena. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Slovensko zažilo v predchádzajúcich týždňoch, ale vlastne aj v predchádzajúcich dňoch poriadne búrlivé a búrkové počasie. Počas tohto víkendu najmä na východe a na severe Slovenska, kde dokonca padal aj ľadovec, ak mám dobré informácie. Niekto tie búrky rád nemá, niekto sa ich bojí, niekto je ich vyznávačom alebo dokonca pozorovateľom. Jeden z nich sedí so mnou dnes v štúdiu. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Lovec búrok, Storm Chasers, .sk, teda by som to povedala správne. Richard Todd, ako sa dá mať rád búrku? Alebo kde začne to, že si človek povie, že má rád búrku? Ja búrky mám rada, ale od detstva to je asi iná kapitola. Ale vás to prerastlo vlastne do toho, že tú búrku aj sledujete. Áno, no ono je to ťažké asi definovať, kde to vznikne. V podstate je to také nadšenie vlastne vidieť tú silu tej prírody v reálnom čase. A takže nejedná sa vždy len o tú búrku, ale napríklad aj tie povodne a podobne. Ale tie búrky sú také... V podstate také fascinujúce, je to také magické, že veľa tých javov, napríklad tých búrkach, dodnes napriek moderným technológiám nie je pochopených. Takže je to také, taký ten pocit, tá túžba proste objavovať niečo ďalšie skryté. V podstate, že čo nám tá príroda ešte má ponúknuť, tak asi to taká tá zvedavosť a podobne. Keď sledujete búrku, predpokladám, že teraz ste vlastne sledovali to búrlivé obdobie, ktoré bolo búrlivo-búrkové obdobie, pretože boli aj povodne, aj silný vietor, aj to krupobytie, ako ho my voláme, alebo ten ľadovec. Čo všetko sa sleduje pri búrke z vášho pohľadu, z pohľadu teda lovca búrok? Tak v podstate my, keď sledujeme tú búrku, jednak nás zaujíma z také väčšej diaľky, to je tá štruktúra tej búrky, v podstate celkovo tá genéza, ten vývoj toho búrkového oblaku od vzniku po zánik. No a keď už sa nám podarí vlastne dostať sa bližšie k tej búrke, alebo prípadne, že tá búrka prejde cez nás, respektíve my prejdeme jadrom tej búrky, tak potom už my zbierame aj rôzne meteorologické údaje, či už je to teplota, vlhkosť, tlak, potom prípadne zrážky, typ zrážok, napríklad či to je len dážď, alebo sú tam nejaké ľadové krúpky, alebo veľké krúpy a podobne. Spomínate jadro búrky. Ja keď som si čítala vlastne rozhovory s vami alebo informácie o Storm Chasers, tak som došla k tomu, že jadro búrky, mne to príde niečo ako z filmov, keď vlastne sa sledoval silný vietor alebo niečo podobné, že do oka, ak správne hovorím, alebo do centra. Vždy idete do centra, aby ste vedeli tú búrku odsledovať? Tak ono záleží na sile tej búrky. Keď sú také tie lokálne búrky, tam sa to väčšinou aj nedá stíhať, lebo to sú väčšinou také búrky, ktorá ona môže fakt vzniknúť za 10-15 minút, zároveň aj zaniknúť. Takže tam väčšinou je to skôr o tom vzdialenom pozorovaní. Ale keď máme také nejaké väčšie búrkové komplexy, tam už vieme o tom aj väčšinou trošku vopred, že taký komplex dorazí, tak tam už sa nachystáme vlastne s celým tímom, máme vytipované rôzne miesta, jednak či už z pohľadu toho, že je tam dobrý výhľad, dá sa zachytiť tá štruktúra, alebo potom tam máme napríklad dobré pozorovacie miesta, že sme čiastočne zakrytí, ale vieme robiť napríklad meteorologické pozorovania. Takže ono to jadro búrky je častokrát také zradné, že keď sú silné búrky, tak sa tomu vyhýbame, pretože keď sa človek pozerá na tú búrku z boku, tak on môže vidieť tam takú hustú stenu dažďa, ale za tou stenou nikto nevie, čo je. Tam skrz radar môže to vyzerať, že je tam len nejaký silnejší dážď, ale tam pokojne môžu byť proste 3-4 cm krúpy. Takže to vždy na tom zhodnotení tej aktuálnej situácie a už aj vlastne na tých skúsenostiach, že či sa oplatí tam ísť a je tam niečo zaujímavé alebo nie. Vy ste nám vlastne dali k dispozícii fotografie, ktoré jednak ste zachytili vy, jednak vaši spolupracovníci a predpokladám, že aj bežní ľudia. Takže vieme sa aj pozrieť vlastne, ako to vyzerá. Veľa ľudí má rado blesky. Tak ako sa ich jedni boja, tak ich druhí vlastne obdivujú, pretože je to niečo, čo je vidieť vlastne na tej oblohe z veľkej diaľky. Je to niečo, čo fascinuje ľudí. Veľa sa hovorí o guľovom blesku, dodnes sa vo filmoch vlastne ukazuje, pretože viem, že ešte stále sú okolo toho rôzne veci, ktoré sa nevysvetlili. Máme na Slovensku miesta, kde tie blesky vyslovene rady udierajú?
No, tak ono, blesky, radi udierajú. Alebo kde sa vyskytujú? Skôr to súvisí s tým, že v podstate aké parametre tá búrka potrebuje na to, aby vznikla. A viac menej vždy najlepšie vzniká búrka na nejakých vysokých prekážkach, to znamená, máme nejaké kopce, hory. Takže tam väčšinou, keď sú pomalé prúdenia, tak tam je to najideálnejšie potom aj na pozorovanie búrok, lebo ono v podstate tá búrka, ako keby z pohľadu toho pozorovateľa, ona stojí na jednom mieste. Takže sa dá krásne zachytiť celý ten vznik, celý ten vývoj tej búrky až po ten zánik. Mm-hmm. Takže tak by som viac povedal, že určite to množstvo búrok, ak sledujeme, tak skôr na tých hornatejších častiach. Viem, že búrky sa líšia aj tým, že koľko je bleskov. Niekedy naozaj, aspoň bežný človek to vníma tak, že zahrmí, zablíska sa možno raz, dvakrát a niekedy je to vlastne neustále blískanie sa a hrmenie sa. Že vnímate aj vy vlastne rozdiel, koľko bleskov, alebo teda robíte si takú štatistiku, alebo po prípade možno kde najviac, alebo aká búrka bola taká, že najviac bleskov to malo? Tak ono, v podstate na to, aby búrka bola búrkou, tak ide o to, že musí vlastne ten oblak, ten búrkový oblak vyprodukovať aspoň jeden blesk, tedy už sa hovorí vlastne o tej búrke. No a môžeme si napríklad sa pozrieť späť do minulosti 2018, to bola v podstate pulzná búrka, ona trvala celá nejakých možno 15 minút od vzniku po zánik, vyprodukovala jeden alebo dva blesky, ale stihla samozrejme usmrtiť jedného človeka, to bolo v Nitre. No a potom máme samozrejme búrkové komplexy, napríklad Derecho spred možno 15 rokov. To bol vlastne búrkový komplex, ktorý išiel od Talianska až po Polsko. A to boli 100 000 bleskov v podstate v rámci celého komplexu. Takže ono, tá variabilita v tých búrkach je to, že to, čo my častokrát vidíme, to je vlastne najčastejšie ten blesk medzi oblakom a zemou. To je zároveň ten najnebezpečnejší typ. Ale ono zároveň, tie blesky sa vytvárajú aj vo vnútri samotného oblaku, prípadne medzi tými oblakmi samotnými. Ale tie bývajú častokrát slabšie, a nie je už tak vidieť, napríklad za bieleho dňa, keď len príde nejaká búrka, tak vlastne tento typ oblakov príliš vidno nie je. Počuť to hrmenie z nich, ale vidieť ich moc nie je. Nie. To je to, čo vlastne čakáme, kedy sa zableskne niečo a neblízka sa, ale hrmenie je počuť. To je tento. Asi tú otázku dostávate často, napadla aj mne. Je pravdou, čo sa vraví, že blesk neudrie dvakrát na to isté miesto? Nie je to pravda. Sú zdokumentované prípady, keď blesk udrel niekoľkokrát na to isté miesto a ono už aj zo samotnej podstate toho blesku, ako ten blesk vyzerá. V podstate to, čo my vidíme jeden ten blesk, jeden záblesk. V skutočnosti tam dochádza v rámci toho jedného kanálu bleskového, tam je niekoľkokrát vlastne ten blesk za sekundu. Mm-hmm. Takže ono, reálne tam ten blesk možno udrel 20 krát, ale my to vidíme kvôli zotrvačnosti ľudského oka ako jeden blesk. Jeden blesk. Už ste spomínali jeden smutný prípad. Napriek tomu, že sa stále opakuje, čo by sa malo robiť, kde sa nemá schovávať, naopak, kde sa schovať, čo nemať pri sebe, alebo teda čo urobiť aj v tejto dobe a v posledných rokoch, musím sa priznať, že ja evidujem hneď niekoľko prípadov usmrtenia človeka bleskom, alebo v tých šťastných prípadoch, že človeka zasiahol blesk, ale prežil to. Kde robia ľudia možno najčastejšie chybu, pokiaľ ide o tieto veci? Lebo ako náhle sa stane prípad, opäť sa začne hovoriť, čo sa má, ale po roku vlastne po dvoch, ak je to dlhšie, pardon, tak je to ten lepší prípad, vlastne vždy niečo podobné zaznie v éteri, že teda došlo k usmrteniu, k poraneniu človeka. Tak častokrát to je v podstate taká tá ľudská hlúposť, keď to tak môžem nazvať, pretože ľudia častokrát to vidia tak, že tam niekde vzadu už sa blízka, tak ide sem búrka. Lenže to, čo si väčšinou ľudia neuvedomujú, vlastne o tom sa hovorí ako blesk z jasného neba, to je to, že nad tým človekom je natiahnutá ešte len tá nákova, ten vrch toho búrkového oblaku. A on môže občas aj niekoľko kilometrov pred tou búrkou, ale on má tiež nejaký elektrický náboj. Takže on, keď odtiaľ udrie ten blesk, tak to je niekoľkonásobne silnejší. A vtedy to naozaj tak vyzerá, že proste všade svieti slnko a zrazu tam udrel niekam blesk. To bolo aj v Bratislave na Rosničke vtedy. To bolo tiež tak, že vlastne búrka bola asi 7 kilometrov od toho miesta, ale už ten vrch toho oblaku bol natiahnutý na to jazero proste a zrazu strelilo blesk odtiaľ, ale neviem, či tam bol jeden alebo dva mŕtvi. Áno, ja si pamätám, minulý rok sme robili prípad pána, ktorý robil na poli,
kde slnko svietilo. Vzadu bolo počuť vlastne, že hrmí a jeho zasiahol blesk. Našťastie teda to, on to prežil, aj keď teda sa cítil veľmi nepríjemne. Myslím, že bol aj v nemocnici, ale prežil to. A presne viem, že vtedy tiež vysvetľovali, že to, že vy vidíte búrku v diaľke, neznamená, že to vlastne nie je... Presne, aj... to je presne ten prípad. A druhý problém vlastne, čo ľudia robia, že dnes je taký ten zhon, že za všetkým sa naháňať proste a také tú vlastnú bezpečnosť ľudia dávajú častokrát na to posledné miesto, lebo ešte toto stihnem a toto stihnem. No a takto vlastne vzniká to, že aj v meste to častokrát som toho svedkom, vidím to aj tu v Bratislave. Teraz nedávno boli búrky, aj v Bratislave dosilné búrky a ľudia vonku v meste, ľudia vonku tu na kolíbe v lesoch a podobne. Ako to je také, že ja osobne už to nedokážem pochopiť, že čo núti toho človeka proste v tej búrke aj tak sa pohyb, ísť do toho lesoparku a podobne, že čo ho núti k tomu, to sa nedá pochopiť. A to hovoríte ako Storm Chasers, ktorý vlastne sleduje búrky a chodí vlastne sledovať zblízka tú búrku. Áno, ale viem, čo si môžem dovoliť, mám dosť veľký rešpekt pred tými búrkami a vždy je to o tom, že tiež vlastne aj v tom týme máme také písané aj nepísané pravidlá, že čo sa môže, čo sa nesmie a kde už je to za hranicou, že aj keď to bol najlepší záber v mojom živote, tak proste tam nepôjdem, lebo viem, že to proste nemusí dopadnúť dobre. Čo sú tie pravidlá napríklad, ak vieme? To je skrátke, napríklad, keď ideme na výjazd, tak väčšinou vždy niekomu povieme, kam pôjdeme, zhruba približnú trasu. Keď sme sa napríklad nevracali, tak vedia zhruba, kde nás hľadať. A potom, keď už sme vonku v tom teréne, zbytočne neťahať za sebou nejaké kovové veci a podobne, takže nejaké dážniky to... Väčšina ľudí napríklad tej búrke sa skrýva pred dažďom, ale to nie je to nebezpečie. No a potom, neviem, čo by som ešte tak povedal, asi najlepšie vždy mať poblízku auto. Čo s telefónmi? Alebo teda s takýmito... Telefóny, to bola vždy taká fáma, taká urban legend vlastne, že tie telefóny priťahujú blesky, ale to nikdy nebolo potvrdené, takže zostane to len navždy taká legenda. Ale je dobré proste počas tej búrky netelefonovať, neriešiť veci, lebo to ani nie je o tom, že by do mňa udrel blesk, ale človek, keď sa sústredí na ten telefón, tak sa nesústredí na tie veci okolo seba. Takže to je skôr o tej pozornosti potom. A ako som hovoril, to auto asi najlepšie, lebo tam do auta sa dá vždy skryť. Keď už nemám kam utiecť, tak pred tou búrkou vždy do auta sa dá skryť. Je to v podstate Faradayová klietka. Takže to ochráni človeka, keby bol tam nejaký blízky úder blesku. Ako priamy úder. Neviem, dá sa prežiť, videl som veľa videí, keď ľudia sedeli v aute na diaľnici a zrazu priamo do auta na diaľnici udrel blesk, takže dá sa to prežiť, je to bez problémov, len vždy je to také, vždy je to aj trošku o tom šťastí, o tej náhode. Vy hovoríte, že máte rád búrky, ale máte k ním veľký rešpekt. Predpokladám, že teda ja viem, že vy máte vlastnú skúsenosť, ktorá zrejme ten rešpekt ešte prehlbila. Áno, bolo to počas jedného chaseu, vlastne jedného lovu búrky a fotografoval som jednu búrku, už bola odchádzajúca búrka a vlastne v tom zápale, ak sme riešili ešte dodatočne s kolegom vlastne po telefóne nejaké ďalšie veci, tak som si nevšiel, že vlastne za chrbtom mám novú bunku, ktorá vznikla, ktorú som si predtým nevšimol. A ono keďže ešte v tej dobe tie radarové snímky boli raz za 20 minút alebo tak, takže ono vlastne človek, ak nebol v teréne, nepozeral sa okolo seba, tak vlastne aj nevedel, čo sa tam deje. No a proste som to podcenil, nevšimol som si to a vlastne keď som robil fotky a prenášal som akurát statív s foťákom na iné miesto, tak nejakých do 100 metrov v podstate udrel blesk a to som si pocítil vlastne to krokové napätie. A no, nie je to sranda. Je to dosť taká nepríjemná situácia. Dosť to boli. A trvalo to možno 10-15 minút, hneď som to tak rozchodil, že som sa aspoň k tomu autu dostal, že tam som prečkal potom tú búrku. Takže v podstate od toho bodu už ten rešpekt mám taký, že už tú situáciu, jak sa hovorí, už mám oči aj na chrbte od vtedy a dávam si fakt na to pozor, od tej sa taký incident už vlastne nestal ani mne, ani nikomu z týmu. Ale bolo to fakt taký ten varovný prst, že netreba to naozaj podceniť a aj napriek tomu, že to robím x rokov, tak sa to proste stalo. A došlo vám hneď, čo sa stalo? Vedeli ste hneď v tej chvíli, že čo sa stalo? Tak, či až vlastne... tak 5 minút som tak sa snažil to rozdýchať, hlavne to, že som to prežil, že som v poriadku, že okrem toho, že tam akože ležím na tej zemi, že inak dobré, ale bolo, potom už následne to bolo také, že wow, že toto bol silný zážitok, takže to si v podstate budem pamätať navždy. No a je to tak vlastne potom, skrz toho aj vyplýva to, že prečo vlastne aj na tých našich stránkach sme spísali tie pravidla,
takisto trvozne, tam je tá bezpečnostná poloha, ktorú by mal človek zaujať v tom prípade, keď už naozaj sa nemá kam skryť a je tam v podstate najvyšší bod v tom teréne a podobne. Takže tie pravidlá reálne vychádzajú z toho, čo my už sme v tom teréne zažili s tými búrkami a aj to čiastočne odrádza veľa takých fanúšikov, ktorí si myslia, že proste keď bude niekde búrka, tak on vybehne niekam na pole za domom a urobí fotky, videa, lenže práve to je to nebezpečie. Videli sme rôznych expertov, ktorí proste robili fotky búrok pri stožieroch elektrického napätia. Uh-huh. A tam ten blesk pokojne môže prísť niekoľko kilometrov po tom kábli a na tom slabšom bode zrovna tam skočí do zeme. Takže je to také, že fakt tam tá búrka v tej nemusí byť, ona môže ísť o podiaľ a toho človeka to tam zabije. Áno, vraciame sa k tomu, že to, že je búrka niekde v pozadí, neznamená, že vy ste v bezpečí, pretože tam ten rozdiel je niekoľko kilometrov vlastne, keď sa ona prenesie, alebo môže byť blízko vás a ani o tom netušíte. Áno. Tie pravidlá nájdú vlastne naši diváci a poslucháči na vašej stránke stormchasers.sk. Áno. Tam si to môžu prečítať. Možno by sme mohli povedať takéto základné, ja viem len, ja si pamätám to jedno, ktoré sa opakuje vždy, neísť do žiadnej jaskyne, lebo to bolo tiež veta, ktorá sa dosť často opakovala, že keď ste v lese, tak sa schovate do nejakého skalného útvaru alebo do nejakej vidutiny, ktorá je vlastne pri ruke. Hej, to je presne jedno z tých pravidel, nevyhľadávať v podstate skalné previsy, rôzne dutiny, pretože netreba zabúdať na to, že tá búrka, keď už tam je, tak väčšinou prší. A ten kameň, keď je mokrý, tak je výborne vodivý. Takže on ten blesk môže niekde do kopca udrieť o 2 km nado mnou a ten blesk sa doslova poplazí po tej ceste nízkeho odporu, po tej vode sa doplazí až ku mne. Nie je to príjemná predstava, ani keď o tom hovoríme. Stáva sa to bohužiaľ stále. Možno 2 roky dozadu to boli poľskí turisti v Tatrách v podstate na poľskej strane. Oni tiež mali vydané výstrahy pred búrkami, vedeli o tom, išli vlastne na vlastné riziko do toho a ako boli vlastne na výstupe, na takých tých reťazových lávkach, tak proste tam tiež zišiel vlastne blesk po skaliskách na tú reťaz a tam neviem, či tam boli 4 alebo 5 mŕtvi. Všetky veci, ktoré sa robia s prírodou, majú v sebe skryté to nebezpečenstvo. Otázka je, nakoľko sme teda zodpovední k sami k sebe alebo k tým druhým. Tí, ktorí by si chceli pozrieť komplet tie pravidla, tak to zopakujem na stránke stormchasers.sk, ich nájdete spísané. Vrátim sa k búrkam a ich pozorovaniu, lebo zatiaľ sme len spomínali, že sledujete vlastne aj vietor, aj dážď, nie sú to len blesky, ktoré sú asi tým najefektívnejším prvkom, aj keď ja si myslím, že často sú to aj mraky alebo oblaky, ktoré niekedy vytvárajú neuveriteľné obrazce, farby, veľkosť a tvary. Aké prístroje vlastne používate? To, čo používajú napríklad tí, ktorí majú na starosti hydrometeorologické merania, alebo máte niečo iné špeciálne? Tak ako primárne najprv pri tom určovaní vlastne, či za nejakou búrkou pôjdeme, respektive či vôbec búrky budú, tak sa riadíme predpovednými modelmi, v podstate takými istými, čo ľudia sa vedia bežne nájsť na internete. Samozrejme využívame potom prístup k presnejším radarovým dátam a podobne. A na základe toho si už potom priamo v teréne určujeme, že či tá daná situácia má zmysel, buduje sa tam niečo, alebo či treba zvoliť inú polohu, že kam sa presunieme. No a potom, čo sa týka tých samotných prístrojov, v podstate používame profesionálne meteorologické prístroje, či už je to nameranie rýchlosti smeru vetra, alebo potom profesionálne meteostanice, vlastne ktoré dokumentujú v reálnom čase teplotu, vlhkosť, tlak, rostný bod a rôzne iné parametre. A samozrejme, tým, že ja som aj technik, tak zároveň mám aj vlastné meracie prístroje vyvinuté, ktoré boli robené kompletne špeciálne iba pre tento typ vlastne, dajme tomu výskumu, ak to tak budem nazvať. Jednak je to detektor bleskov všetkých druhov a plus teraz robím na ne jeho vylepšenej verzii. A potom napríklad robil som výskum merania radioaktivity pri búrkach. Lebo to je také zaujímavé, to človeka nenapadne taká súvislosť, ale v podstate tie blesky zvyšujú to radioaktívne pozadie počas tej búrky. Takže napríklad to sú také zaujímavosti. No a potom samozrejme asi najdôležitejší prístroj je ten fotoaparát. Bez neho sa nedá zaobísť, aj keď dneska už máme tie mobily, také lepšie, ale ten foťak je foťak, lebo ono pri tej búrke zachytiť tú búrku v celej tej svojej kráse, tej sile je náročné, pretože tam sú strašne náročné svetelné podmienky. Mm-hmm. A ani tie mobily si dneska s tým úplne nevedia poradiť, takže na to fakt tá zrkadlovka je nevyhnutnosť.
Spomíname hydrometeorológov. Ja viem, že vy vlastne spolupracujete s hydrometeorologickým ústavom a nie len s ním, teda s kým. Je to vlastne spolupráca v rámci sledovania alebo v rámci konzultácií alebo možno čo všetko a s kým každým spolupracujete ako lovci búrok? Tak je to taká aj písaná, aj nepísaná spolupráca napríklad so SHMU. Tam máme vlastne spoluprácu takú, že oni nám poskytujú vlastne radarové snímky, aj keby napríklad na ich stránke vypadli, tak my ich v pozadí na vlastných serveroch máme naďalej. A tam si potom vymieňame informácie dodatočne vlastne z pozorovaní, lebo napríklad SHMU má svoju sieť meteorologických staníc, ale tá je stacionárna. My máme práve tú výhodu, že my sme mobilní, my za tou búrkou môžeme priamo ísť a merať tam, kde oni nemajú tú stanicu, ten svoj dosah. Takže to je jeden typ spolupráce. Potom napríklad so zahraničnými partnermi, tam si častokrát vymieňame informácie, prípadne vypisujeme, to je taká európska databáza, také reporty, vlastne keď sú nejaké prejavy počasia, silný lej a krúpy, silný vietor a podobne, tak vlastne sa spisujú také reporty. A to je európska ako medzinárodná databáza. Takže tam si vymieňame častokrát informácie, prípadne si potvrdzujeme rôzne varianty. Ak máme napríklad my iné pozorovanie, než čo bolo nahlásené, tak sa to upresňuje a podobne. Uh-huh. Ja keď som si dala, že lovci búrok, alebo teda skôr to Storm Chasers, viem, že nie ste iba na Slovensku, nie je to iba SK. Ste takmer každej európskej krajine, ak to tak môžem povedať. A vlastne na celom svete. Fungujete ako organizácia? Ste prepojení nejakým spôsobom? Alebo každý funguje na tom svojom piesočku? Alebo poprípade si možno aj vymieňate informácie o tých najzaujímavejších javoch, alebo chodíte na pozorovanie aj inám? Tak, my čo sme ako tu na Slovensku, tak samozrejme chodíme pozorovať búrky aj tu nám do pohraničia, takže Česko, Maďarsko, Rakúsko. Samozrejme je taký sen, nielen mňa, veľa ľudí, je, že aby toto, ten storm chasing vlastne, ktorý bohužiaľ vo veľa krajinách je braný stále iba ako hobby, nie je to brané ako nejaká seriózna práca alebo niečo. Ale napríklad Amerika, tá ide krásnym príkladom. Tam v podstate Storm Chasers spolupracujú s tým National Weather Service a podobne. Oni si navzájom vymieňajú informácie v reálnom čase, takže to je taký ten, taká tá úroveň tej spolupráce, ktorá snad sa dosiahne niekedy aj tu. Ale je to taký sen, že mať takéto globálne spoločenstvo vlastne, kde tí Storm Chasers jednotlivých krajín, že je také medzinárodné fórum vlastne, kde si môžu aj tie skúsenosti meniť a podobne. Bol som napríklad na pár rokov dozadu, sme boli na stretnutí v Maďarsku s maďarskými Storm Chasersami. To je to bolo tiež zaujímavé, tam boli v podstate rôzne prednášky. A my sme tiež prezentovali v podstate to využitie vlastne týchto moderných prístrojov v tom nowcastingu a v tom storm chasingu vlastne tej budúcnosti. A takýchto akcií, keď bolo viacej, tak ja som za to rád. A čo ma napríklad teší je, že Slovenský hydrometeorologický ústav, oni robia takéto prednáškové popoludne a tam sú rôzne veci z meteorológie sa preberajú a tam môže široká verejnosť prísť a niečo nové sa dozvedieť. A to sa mi veľmi páči, že proste dá sa tých ľudí trošku tak vzdelávať, že koho to trošku zaujíma, že môžu sa dozvedieť niečo nové, zaujímavé. Lebo dneska nie každý má čas sledovať všetko na internete alebo v správach a podobne a toto sú práve také tie výhody, že môžu tam tí ľudia vo voľnom čase zájsť a proste dozvieť sa niečo zaujímavé priamo z úst tých odborníkov, ktorí s tým dennodenne sú v kontakte. Keď vás tak počúvam, tak mám pocit, že vás musí byť tých lovcov búrok na Slovensku veľmi veľa. Koľko vás je reálne? Tak nás v našom týme ako Storm Chasers SK je nás momentálne 6 ľudí iba, ale akože máme snahu tú sieť budovať väčšiu. Či už sú to samotní Storm Chasers, ktorí proste za tými búrkami aktívne vyrážajú, alebo potom sú to Storm Spottery. To sú takí ľudia, ktorí vedia tú búrku, nevedia sa za ňou dostať, keď nemajú auto a podobne, ale vedia v mieste svojho bydliska tú búrku sledovať, dokumentovať a tak ďalej, že sú v podstate také naše oči niekde inde. A snažíme sa túto sieť pomaly budovať, len problém je dneska ten, že dneska každý, kto má v podstate mobil s foťákom, tak si myslí, že on bude Storm Chaser, lebo on bude chodiť behať za búrkami, ale narážame práve na to, že tí ľudia nemajú tú zodpovednosť, nevedia mať tú zodpovednosť, tú rozvahu. A proste takých ľudí si nemôžeme dovoliť vlastne do toho týmu ani pribrať skrz toho, lebo ani nie, že by nám kazili meno, ale skôr je to o tom, že už ja musím mať oči na tom človeku, že čo on vyvedie, neviem sa na ňo spoľahnúť. Taký rodič, ako keby. Presne. A neviem sa potom ja sústrediť na tie ostatné veci. Takže je bohužiaľ to sito hodne prísne. Nemusí to byť samozrejme človek, ktorý má vyštudovanú meteorológiu a podobne, ale musí to byť taký človek, ktorému keď dám tú zodpovednosť, že treba pôjde s nejakým kolegom,
tak viem, že sa vrátia obidva v poriadku naspäť z toho výjazdu, že sa tam proste nič nestane, len za to, lebo si zmyslel, že pôjdeme tam, lebo tam budú super blesky. No, tak je to fakt náročné. Ale sú napríklad ešte kvázi kolegovia, oni majú na Facebooku tú stránku Sever Weather Slovakia a s nimi sme tiež v kontakte vlastne, tiež si občas vymieňame informácie. A takže už tam tiež boli také tie diskusie o tom, že by sme sa možno časom buď spojili, alebo tak, lebo v podstate nemalo by to byť o tom, že ja mám svoj piesoček, ty máš svoj, ale proste robíme všetci tú istú vec, robíme ju s maximálnym odhodlaním, tak by sme mali proste trošku viac spolupracovať. Takže tak, tie snahy tam sú spojiť to dohromady a potom časom pridať vlastne to zahraničie. A tak ako v Amerike fungujú krásne tie rôzne prednášky práve týchto storm chaserov, tak to by som bol rád, keby niekedy začalo fungovať aj tu na či už Česku alebo na Slovensku. Češi sú opoznané trošku ďalej, k týmto veciam aj bližšie, takže uvidíme, čo prinesie tá doba. Držím prsty, aby sa to podarilo. Ja som sa zasmiala, keď ste prichádzali k nám vlastne do štúdia, že či vás nevolávajú známi, že počuj, budem sa ženiť, bude to burka, nebude to burka. Okrem toho, že ste sa zasmiali, tak ste mi povedali, že áno, stáva sa vám to, ale že chodívate napríklad na festivaly, alebo že vás volávajú na festivaly. Čiže lovci búrok, ktorí vlastne pomáhajú festivalu v čom? Tak v podstate napríklad minulý rok nás mohli ľudia vidieť na Cibula Feste. Tam sme vlastne aj začali, to bolo také naše promo. A snažíme sa tam dlhé roky si vlastne držať tú tradíciu budovať. A my tam vlastne dozeráme na to počasie, na tú aktuálnu situáciu, lebo každý ten festival má zadané nejaké parametre, napríklad na búrky, na rýchlosť vetra a podobne, kedy napríklad musia rôzne reklamné putače musia zvesiť a podobne kvôli bezpečnosti ľudí. No a malé festivaly väčšinou sa spoliehajú na predpovede počasia proste, ktoré sú voľne dostupné a podobne. A potom sú takéto možnosti, ako napríklad má Cibula Fest, že si nás zavolajú a vlastne my im v reálnom čase priamo na mieste sledujeme tú situáciu, tak napríklad ako na Pohode Slovenský hydrometeorologický ústav robí ten dohľad. Tak my robíme napríklad na takýchto menších festivaloch ten dohľad. Vlastne sú tam nainštalované na stageoch tie meracie prístroje, takže my máme v reálnom čase tie merania a zároveň všetky data sa nahrávajú, takže ak v nejakej situácii dôjde a napríklad festival to potrebuje skrz poisťovňu riešiť, tak má dodané vlastne všetky reporty, všetky merania a vedia si to obhájiť potom skutočnými nameranými hodnotami. A na druhej strane, ak by došlo k tomu, že príde nejaká veľká búrka so zlým vetrom a podobne, viete povedať, že treba vlastne festival zastaviť alebo teda dostať ľudí do bezpečia? Áno, tam je to potom vždy o tom dohovore s tým usporiadateľom. Tam napríklad na Cibula Feste tam máme svoj stan a vlastne tam sme na vysielačke v podstate celú dobu trvania festivalu. Takže keď sa čokoľvek deje, tak ja už dávam im dopredu vedieť, že niečo bude, nečakám na to, až niečo je, ale už častokrát majú minimálne 10 minút predtým už informáciu, že či niečo bude, nebude, alebo ako sa bude tá situácia najbližšiu pol hodinu vyvíjať. Čo je napríklad dôležité, keď sú vystúpenia nejakých veľkých kapiel, ktoré prišli zo zahraničia. A tam je to fakt, že natesno, čo sa týka toho harmonogramu časového. Takže ak by tam bola nejaké riziko búrky alebo nejakého silného vetra, že to môže ohroziť proste ľudí, tak oni to musia vedieť aspoň 10-15 minút dopredu. Uh-huh. My sme sa zatiaľ rozprávali o bleskoch, o búrke ako takej. Je pravda, že tie posledné búrky, ktoré boli aj tu v Bratislave, priniesli ale aj veľké množstvo zrážok. Vlastne Bratislava zaplávala, ako sa hovorí, vďaka tomu, že voda nestíhala odtekať. Ale je tu aj vietor, ktorý často býva veľmi silný a nepríjemný, ktorý buď sprevádza búrku, alebo prichádza pred ňou ešte, ako keby upozorňoval. A vlastne aj búrka spôsobila jedno z nešťastí na jednom z festivalov, keď vlastne, tuším, sa otrhlo lano, ak si dobre pamätám. Áno, to bolo na Pohode. Na Pohode. Čiže čo sledujete v tomto prípade? Lebo vlastne ešte sme sa nevenovali vetru a vode. Hej, tak ten vietor, to je sprievodný jav vlastne tej búrky, ktorý môže byť práve nebezpečný v tom, že preto búrkou dokáže tá rýchlosť vetra naberať dosť veľké rýchlosti. A to je nebezpečné práve to v tom, že potom môže dochádzať tomu, že rôzne také ľahšie predmety môžu lietať vzduchom a podobne. A paradoxne nie ten vietor, ale to, čo letí tým vzduchom, to spôsobuje potom rôzne zranenia a podobne. A ako som spomínal, častokrát je to potom problém aj tých samotných ľudí, taká tá trošku arogancia a podobne, že oni na to kašľú, lebo ešte neprší. Lebo každý bere búrku, takže už začalo pršať, už sú tu blesky, hromy. Ale to, že ten vietor pred tou búrkou môže byť aj 5-10 minút, to je také, že už tedy by mal byť človek na pozore, že niečo ide, proste radšej sa skriem niekam, zvážim prípadne nejaký
keď som niekde v lese a podobne, tak zvážim rýchlo, že kde by sa dalo dostať do nejakého úkrytu a podobne. Takže ten vietor je zaujímavý v tom práve, že častokrát môže byť krátkotrvajúci jav. To sa stáva dosť často, keď sú také menšie izolované bunky, že tam v podstate ten vietor narýchlo napríklad poničí strechy a podobne. Nie je to ešte tornádo, nie je to nič, len proste ten búrkový oblak, keď sa zrazu, to zostupné prúdenie, že ten oblak sa zrazu, ako sa hovorí, že rozsypal sa, tak vlastne tá hmota, ten tlak vlastne sa zmení a musí sa to niekde rozložiť v tom priestore. Takže vlastne to sú také tie downbursty, že to je náhly silný vietor v podstate spod toho oblaku. No a potom aj keď sú rôzne búrkové komplexy veľké, tak zase tam je to tlakové rozhranie brázda nízkeho tlaku vysokého a vlastne na tom rozhraní, čím väčšie sú tie tlakové rozdiely, tým silnejší vietor vlastne tam je. A to je taký potom taký ten dlhotrvajúci vietor, ktorý môže ísť pokojne aj pol dňa predtým, než vôbec ten komplex príde. Dokonca, čiže až pol dňa môže avizovať, že ide nejaká silná búrka. Áno, keď sú to veľké komplexy, tak častokrát až pol dňa dopredu už to je také, že už pofukuje celý ten deň a postupne ako sa ten celý komplex približuje, tak tá rýchlosť vetra narasta. Vy ste spomínali tornádo. Je pravdou, že vlastne v posledných rokoch sa aj na Slovensku a v Česku čoraz častejšie zadokumentuje. Buď tromba, teda to, čo sa nedotkne zeme, ak to správne hovorím, ten povestný lievik. Ale aj tornádo, nakoniec tuto na hraniciach s Českom si to zažili, vrátilo sa tam ešte navyše. Slováci tam boli aj pomáhať. Čím to je? Tým, že sa nám naozaj tá klíma tak mení? Je to tá správna odpoveď na tú otázku? A teda tých fotografií je pomerne dosť na internete aj na rôznych, lebo ľuďom sa to darí, vlastne všímajú si to, keď to vidia, snažia sa to odfotiť. Nie často je vidieť, či sa to dotklo zem, ale na to sú už vlastne odborníci, aby to posúdili. Tak ono, tie tornáda samotné, tie tromby, to je relatívne bežný jav v podstate v tej atmosfére. Tie tornáda, oni tu boli vždy. To nie je len také, že za posledné roky zrazu máme tornáda. Je pravda, začínajú sa objavovať na miestach, kde si ich nikto nepamätá. Ale zase na druhú stranu musíme to tak brať, že za posledných 20 rokov dneska má každý mobil s foťákom. Takže tie javy, už to nie je také, že niekto mi povedal, že tam niečo bolo, ale je to zdokumentované. Takže ono potom to tak aj vyzerá, že tých javov je strašne veľa, ale to množstvo, keď to beriem, ten náraz nie je nejaký ohromný za tých 20-30 rokov, lebo vlastne tie javy tu s nami boli, len ich nemal kto dokumentovať, tedy proste ľudia tomu neprisudzovali nejakú extrémnu zvláštnu zaujímavosť. A hovorím, bolo to také, že niekto si to všimol, tak to niekomu povedal, len postupne tá informácia sa vytráca. Nebolo to nikde zaznamené, zapísané, takže, ale častokrát aj v archívoch si človek môže dohľadať rôzne smršte veterné a podobne, takže ono nie je to nič nezvyčajné. Ale ako som spomínal, je pravda tá, že v podstate vďaka tej klimatickej zmene dochádza k tomu, že máme veľa takých období, kedy dochádza iba k tomu akumulovaniu tej energie v tej atmosfére a ono potom, keď sa to už nakopne, tak potom to riziko vzniku vlastne nejakých silnejších búrok, tých superciel, vlastne, ktoré dokážu to tornádo vyprodukovať, je oveľa vyššie, než bolo pred 10, 15, 20 rokmi. Takže ako je pravda, že tie klimatické zmeny prispievajú k tomu, že aj tie tornáda, vlastne tie supercely samotné sa začínajú vyskytovať na miesta, kde predtým neboli až tak pravidelné, alebo kde sa možno, že ani vôbec nevyskytovali. A nakoniec meteorológovia vravia, že musíme si na to zvykať, pretože to, čo bolo niekedy výnimočné, vďaka tomu, že tá klíma sa mení a tá krajina sa zmenila taktiež za tie roky, vlastne budeme pozorovať čoraz častejšie, či už ten extrémne silný vietor, alebo tie búrky s prívalovými dažďami, ako to je vlastne varovanie, ktoré ja registrujem veľmi intenzívne posledných 5 rokov, keď sa pýtame vlastne, že či je to niečo výnimočné. Odpoveď je, že áno, ale musíme si na to zvyknúť. Áno, je to tak v podstate. Keď si to zoberieme z toho globálneho pohľadu, tak vlastne tá klimatická kríza, tie zmeny, ktoré sú, tak vlastne dochádza k tomu, že sa presúva to subtropické pásmo viac na sever, vlastne už to zasahuje aj naše územie. A práve preto vlastne tie javy, tornáda a podobne, to bolo bežné Taliansko, Chorvátsko, proste to pobrežie. A to sa práve presúva stále viac na sever, pretože začínajú byť ideálne podmienky už aj vo vyšších zemepisných výškach vlastne. Ja sa vrátim ešte k mrakom, lebo ja som vravala, že mraky sú veľmi fotogenické. Pamätám si vlastne, keď prišlo, to bolo tuším pred tým, ako sa stalo to nešťastie na hraniciach s tornádom, ak si dobre pamätám, že sa objavili tie krásne, tie krásne mraky, že všetci sme vlastne nič nerobili, len fotili a behali na strechu, aby sme to videli. Na jednej strane vyzerá to veľmi efektne, pekne, nakoniec aj obrovský búrkový
teda mrak, ktorý vyzerá ako, ako hríb, alebo neviem, k čomu by som ho prirovnala, má rôzne odtiene sivé, vyzerá efektne. Ako sa pozerať na mraky? Možno kedy si povedať, že fú, toto už je možno aj nebezpečie? Tak ono to je ťažko povedať, lebo v podstate každá búrka je nebezpečná sama o sebe. Ale napríklad, ako ste spomínali, tie mamatusy, tie nijak nenapovedajú vlastne silu tej búrky. Akože je pravda, sa častejšie vyskytujú pri nejakých silnejších búrkach, hlavne ak sú aj na území dosť široko roztiahnuté, ale nie je to vždy akože priamo, že hovoria o tom, že tam bude tornádo a podobne. Je to proste len to, ako vyzerá vlastne to prúdenie v tej atmosfére, aké sú tam podmienky. Ale čo je napríklad taký zaujímavý jav, to možno niektorí ľudia už videli, pri silných búrkach občas sa stane, že tie mraky vyzerajú tak do zelená sfarbené. Uh-huh. A to častokrát indikuje, že sú tam krúpy. To vlastne spôsobuje to, že tie krúpy, to je ľad. A vlastne ako sa láme to slnečné svetlo v tom oblaku na tom ľade, na tých krúpoch, tak vlastne tam tie odtiene potom to chytá do také zelenej až úplne až tyrkysovej. Uh-huh. Napríklad, keď si ľudia pozrú fotky z amerických búrok, ktoré sú známe tým, že to sú naozaj extrémne silné búrky, tak tam tých zelených oblakov to tam nájdu pomaly na každej druhej fotke. Ale tam sú väčšinou škrúpy také, že pokojne 8-9 cm. Takže buďme radi, že ešte to tu nemáme. My sme sa bavili, že príde búrka k mestu, telefón vám ukazuje, že o chvíľu začne pršať, ale búrka ako keby zázrakom sa rozdelí a vlastne obíde. Okrem toho, že sú také miesta, ja viem o Železovciach, lebo tamto ľudia často spomínajú, že všade prší, u nich nie. Sú miesta, kde tie búrky to majú, že vyslovene rady, že práve že tam naprší viac, alebo si to tam, sa to tam stretáva častejšie? Tak ak sa nejedná o nejaké prúdenie, ktoré je spôsobené napríklad tým frontálnym rozhraním, tak aj teraz, čo sme mali minulý týždeň, tú situáciu, keď sa tá tlaková výš vlastne presúvala postupne, tak dochádzalo na veľa miestach Slovenska vlastne k takým tým stacionárnym búrkam, že z pohľadu pozorovateľa ona stála na jednom mieste, tá búrka. Áno. Ale to bolo spôsobené práve tým, že ona sa nakopla, vlastne začala vznikať na tých pohoriach, na tých kopcoch. A to sú vlastne aj najlepšie miesta, lebo na to, aby tá búrka začala vznikať, ona potrebuje tú masu teplého vzduchu dostať hore a tým pádom ochladiť, aby začala voda kondenzovať a vytvoril sa samotný mrak. A na to najlepšie, keď je slabé prúdenie, slúži práve ten kopec, na ktorom to vlastne ako keby sa to vyjde to potom kopci hore, smerom navrch, a tam už to začne kondenzovať. Ja sa vrátim v závere k mojim obľúbeným bleskom. Ako dieťa teda som chodievala so starou mamou paradoxne pozerať, lebo to boli časy, keď vlastne blesky často na dedinách zapadovali, najmä tie stodoly, ktoré boli vyššie položené. Ale mám rada také tie špeciálne blesky, o ktorých sa veľmi málo hovorí, a neviem, či teda sa vyskytli na Slovensku. Viem, že v Česku boli blesky niektoré zaznamenané špeciálne, či už sú to červené, alebo teda vodorovné blesky, alebo blesk, ktorý z môjho pohľadu vyzerá, ako keby išiel nie z neba do zeme, ale zo zeme do neba. Alebo potom sú to vlastne modré blesky, ak som to správne nazvala. Alebo teda niečo, čo vyzerá, čo je zafarbené na modro. To je blue jet. Áno, ja nie som odborník, takže to nechám na vás. Máme niečo podobné aj my, niečo, čo je možno výnimočné na pohľad, pretože len dodám, že pri týchto javoch je problém aj to nafotografovať, nie je to jednoduché a väčšinou ide skôr o šťastie, ak sa to niekomu podarí. Tak, máme zaznamenané aj na Slovensku, napríklad pán Čorgej zo SHMU, tak on má kamerky nastavené na SHMU, takže on pozoruje tieto javy práve. A on má veľa takýchto rôznych fotografií, čo sa mu podarilo, či už to boli búrky nad Maďarskom. Tam ide o to, že tieto javy, aby sa dali vôbec zachytiť, jednak treba citlivú tú techniku, jednak musí byť samozrejme trošku to šťastie, že tá búrka je na tom správnom meste, a jednak musí ten pozorovateľ tej búrky ďaleko. Pretože vlastne, keď si zoberieme, že my musíme vidieť ako keby nad tú búrku, aby bol už ten vesmír, tá obloha nad ňou, a na to treba tá búrka ideálne, keď je aspoň 50 km a viac od toho pozorovateľa. Vtedy sa tieto javy dajú zachytiť. Nie sú to nejaké javy typu, že jeden z milióna. Oni podľa posledných správ, čo som videl, je to relatívne častý fenomén. Zatiaľ nie je úplne presne spracovaný. Niektoré typy tých vlastne nadoblačných bleskov sú už vysvetlené zhruba, ako vznikajú, pretože sa s nimi stretli aj napríklad piloti americkej armády a podobne počas cvičení. A niektoré typy tých bleskov ešte dodnes nie sú akože úplne presne ten spôsob ich vzniku, ani vlastne čo ich spôsobuje, lebo dosahujú napríklad ohromné výšky, pokojne až do 1000 km
nad povrch Zeme, čo sú nepredstaviteľné čísla. To ani neviem si predstaviť. A keď prikyvujem hlavou, vôbec neviem, o čom hovoríte. Povie, že už ani atmosféra, tam nie je nič. Takže ono je to také, že sú to hodne zaujímavé veci. Len je to také naozaj, že musí tá búrka byť naozaj silná, že nad slabými búrkami sa to nevyskytuje. Uh-huh. A hlavne aj rozloho veľká. Lebo je to tak maličký jav, že nájsť ho na tej búrke je dosť náročné, preto čím väčšia tá búrka, tým väčšia šanca, že niekde sa tam ten jav bude dať zachytiť. Vo väčšine prípadov, o ktorých som čítala, buď ten človek išiel fotografovať úplne niečo iné, alebo proste mal pocit, že niečo sa deje, tak to cvakol a vtedy to odfotil. Naozaj to nebolo o tom, že viem, že sa to stane. Mm. Asi som ani jeden taký príklad nenašla. Hey, vlastne. Je to fakt do tej náhode, alebo potom, čo sú nadšenci vlastne, ktorí tieto TLE sa to volá, to je Transient Luminous Effects. A vlastne oni to pozorujú dlhodobo, takže oni majú pozrieť tie kamery 24/7 zapnuté a snímajú tú oblohu a potom už iba hľadajú v tých snímkoch, či niečo nebolo. A potom je to presne takto, že o tom šťastí, že náhodou človek vlastne išiel fotiť možno nejaké lietadlo v noci alebo niečo a zrovna bola v pozadí nejaká búrka a podarilo sa mu to vyfotiť. Mám pocit, že by sme o búrkach, o lovcoch búrkach, búrok, Storm Chasers, vedeli rozprávať ešte ďalšiu hodinu, ale čas nás tlačí, takže na záver jedna špeciálna otázka. Je byť lovcom búrok aj o tom, že mám tie búrky tak rád, že sú vlastne súčasťou môjho života? Je to o tom. Človeka to musí aj trochu baviť. Nestačí len to, že ho fascinuje tá príroda a sila tej prírody, ale musí ho to trošku aj tak baviť a ono v neposlednom rade, v podstate, keď človek vyrazí s tým tímom, za tými búrkami, tak je to aj adrenalín častokrát, takže je to, dá sa povedať, je to adrenalinový šport. A musí tam byť aj to, že človek musí aj trošku chcieť sa aj ďalej vzdelávať v tých veciach, lebo to nestačí len vedieť, že to je taký a taký typ oblaku, ale aj napríklad, čo je za jeho vznikom a podobne, lebo potom z toho už vychádzajú tie skúsenosti, keď sa pozrie na tú oblohu, som v nejakom teréne, tak viem, že čo tam môžem čakať, čo tam určite nebude a podobne. Takže je to, že nie je to len také nadšenie, ale že trošku človek chce sa aj posúvať ďalej v tom, trošku sa dovzdelať v tom a naučiť sa nové veci. Napriek tomu povie lovec búrok, že búrka je krásna? Je. Je to fascinujúci úkaz v podstate. To je asi najlepší záver nášho rozhovoru. Ďakujem Richardovi Totovi, lovcovi búrok zo stormchasers.sk za návštevu. Ja si myslím, že vzhľadom na to, že aj tento týždeň by mali prísť späť búrky z veľkého tepla, že sa určite ešte stretneme. Prajem vám veľa pekných obrázkov, ktoré sme videli, hlavne bezpečné sledovanie. A možno nech vám pribúdajú teda tí pozorovatelia a tí zodpovední pozorovatelia, ktorí nájdu všetky informácie o tom na vašej stránke stormchasers.sk. Veľmi príjemný rozhovor, ďakujem za všetky informácie. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja sa volám Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ a pre túto chvíľu vám ďakujem za pozornosť. Stretneme sa opäť na budúce. Dovidenia.